Dominik, vy súčasníci ste v roku 2012 nahrali tretí album skupiny Anastázis v jej 20-ročnej histórii s názvom Nemožné. To, čo ste dali takýto názov, to je fakt až také nemožné? Neviem, mám pocit, že až také nemožné to nie je. Ale na druhej strane dá sa povedať, že je také nemožné, pretože ten celý album a tá myšlienka toho nahrávania a vôbec toho posolstva, ktoré CDčko a tento album chce dať tomu, ktorý počúva, je o tom, že to, čo je ľuďom nemožné, je možné Bohu. To, čo my z ľudskej slabosti nemôžeme, to doplňa Boh. Ako hovorí svätý Pavol, že tam, kde vlastne, že najväčšia milosť sa prejavuje v slabosti. Tam je vtedy Boh prítomný. A my sme si to uvedomovali, Lukáš by vedel hovoriť, ako dlho nám to nahrávanie trvalo. Aj kvôli financiám, ale nedalo sa naplno tomu venovať. A my sme vnímali, že mnoho vecí Boh robí za nás. To, čo my sme si na začiatku povedali, že je absolútne nemožné a vylúčené, aby my sme niečo dokázali nahrať nejaký album, tak tú našu neschopnosť Boh doplnil svojou milosťou. Preto ten názov je nemožné. Preto je aj napísané ne a M-ko je veľké. Lebo je to možné, nemožné. Je to o tom, že Boh robí aj z nemožných vecí možné. Lukáš, ty si tak zaujímavý, vieš čím, že ty aj ako kňaz, a viem, že máš veľa povinností a máš svoju rodinku, ty stále veľmi rád prichádzaš. Nahrával si a teraz, keď je nejaký koncert, vždy prídeš, vždy si tak zariadiš čas, aby si mohol takýmto spôsobom evangelizovať. Čo k tomu povieš? Chlapci hovoria, že som nezastaviteľný. Ja sa držím zubami, nech tam je Anastazisu. Aha, že... Aj keď ma chcú vykopnúť, nie. Však počkaj, Dominik hovorí, že však počkaj, lebo už vzniká nová formácia. To ešte budeme hovoriť. Ale... Lukáš, ty máš rodinu. Mám. A my sme v roku rodiny. Ty si koľko rokov kňazom? Tretí. Štvrtý som začal. Áno, toľko rokov aj si manželom, otcom. Čo teda ty by si povedal k životu v rodine? Mám tu manželku, musím dať pozor. Čo je pre teba rodina? Pre mňa rodina je naozaj jednou veľkou školou, aspoň keď som tak nad tým dumal, lebo ma učí tomu, že učí ma robiť šťastným toho druhého. Učí ma robiť šťastnú moju manželku, mojho syna, lebo niekedy nie to, ja som chcem byť šťastný a to, keď toto príde do manželstva, to už je egoizmus, to všetko padá. A toto ma učí manželstvo, toto ma učí rodina, jedno zázemie, pohoda, to sa nedá opísať, to je niečo úžasné. Jeden Boží dar. Dominik, tu už Lukáš trošku začal, 20 rokov, keď má niekto 20 rokov, ja som mal už dávno, keď má niekto 20 rokov, tak má veľké plány. Aké plány má Anastázis? Plány Anastazisu mám pocit, že spadajú do kompetencie toho najvyššieho, momentálne, nášho Otca na nebesiach. Ale čo tak povedať? Plány sú možno takéto. Keďže tento večer a tento koncert je pre našu zostavu takým posledným, dá sa povedať, ostatným, tak plán je tu jeden úžasný. Že sa našli chlapci, ktorí chcú pokračovať. A týmto by som chcel povedať, že budú tu Michal Vasil, Janko Jakubov, Patrik Priputen, Miro Hamarčák, Miro Chorenčák, Mário Čerep zo seminára chlapci. A verím, že nadviažu na to, čo sa stále postupne zasieva v tom Anastazise. A verím, že raz sa aj s nimi my všetci stretneme pri takej 40-tnici Anastazisu. Tak to si zaslúži potlesk.
Ešte sa len opýtam, Lukáš, budete napomocní tým novým? No samozrejme, hovorím, že ja sa držím zubami nechtami. Pre mňa je Anastasis jeden úplne úžasný dar, a keď sme to začali v seminárii, tak to je proste niečo pre mňa úžasné, takže ja to milujem, takže mám to veľmi rád. Takže... A pomáha ti aj v kňazstve táto hudba, toto stretávanie sa s bratmi pri speve? No áno, lebo pomáha, no čo budem rozprávať ďalej? Však. Pomáha. Dobre, Dominik, počúvaj. Viem, že ty chceš poďakovať mnohým. Teraz máš príležitosť. Ja verím, že neopomeniem tých, ktorých by som opomenúť nemal, lebo trošku sa takto klepem, lebo ani som nečakal, ani nikto z nás nečakal, že toľko ľudí tu príde. Ale v prvom rade samozrejme tomu, ktorý nám tie dary dal, a to je náš najvyšší Otec, Boh na nebesiach, ktorý nám tie dary dal a mám pocit, že s tými darmi nám aj dal taký vstýčený prst, že odovzdávajte ho ďalej. Lebo ja som vám ho nedal iba pre vás, ale pre tých ľudí, práve pre vás. Práve preto možno máme tie dary. Ďalej by som chcel veľmi tak poďakovať a vyzdvihnúť to, ako nás požehnáva náš otec arcibiskup a metropolita Ján, ktorému patrí veľký potlesk. Ďakujeme vám, Vladyka, pretože bez vášho požehnania, bez požehnania nášho pastiera by to dielo nemalo zmysel. Lebo bol by to iba taký výplod našich schopností a našich túžob a plánov a vízií, ale vaše požehnanie z toho robí naozaj dielo, ktoré Boh skrze vaše ruky požehnáva. Taktiež je spústa ľudí, je veľa ľudí, ktorým je potrebné poďakovať, ale nemožno opomenúť taktiež aj našich predstavených, otca rektora, otca vicerektora, prefektov, špirituálov, ktorí majú veľmi veľký vplyv na nás a nám dovolujú hrať a evangelizovať takouto formou. Taktiež predstavenstvo našej fakulty, ktorí nám poskytli priestory, poskytli nám možnosť aj v rámci kongresu rodiny tento večer vytvoriť a pripraviť. Taktiež ja verím, viem, že som sa naučil takú jednu vec, ktorou ak Boh dá, raz budem kňazom, tak bude takou veľkou devízou. A to je komunikácia s ľuďmi. To je vzťah. A tento vzťah vytvoril to, že dnes tu môžeme mať takúto techniku, že tu môžeme mať takéto svetla. Preto by som chcel veľmi poďakovať môjmu dlhoročnému priateľovi Slavovi Tokárovi za mixážnym pultom, ktorý tento perfektný zvuk tu pre vás pripravil. Ďakujem, Slavo, ďakujem za tvoju angažovanosť, že nie je to pre teba iba práca, ale niečo viac. Taktiež Ďoďovi Ždilovi z Nest Audio a Pálimu Jackaninovi, ktorí robia tieto úžasné svetla. A všetkým tým, ktorí pomáhajú tomuto dielu. Lebo kde inde, ako práve pri evangelizácii, by sa mali využiť tie najlepšie prostriedky. To najlepšie, čo dokážeme spraviť. Lebo evangelizovať máme celým srdcom, celým svojim konaním. A verím, že sa toto darí a že sa to bude dariť ďalej. Ak dovolíte, ja ešte doplním jedno poďakovanie. Ďakujeme aj televízii Lux za to, že robí záznam z tohoto koncertu, ktorý si potom budeme môcť v televízii Lux zaiste pozrieť. Myslím, že máte, nech sa páči. A ešte by som chcel veľmi poďakovať prvej generácii, lebo ak by oni neboli, ak by oni neodpovedali na to volanie, tak dnes tu nie sme ani my, ani vy, ani tieto svetla, ani nič. Ďakujem. Takže ešte dve skladby.